sa nechali prekvapiť, ak bude výťah. To mezolift, to sme už raz mali a je to rok Verovevis 2015. Nie je to vidno dobre? Nechce sa to zaostriť, neviem prečo. Nevadí. Aj hudbička. Dobre. Do tohto videa nemusíme dávať ani hudbu, lebo pozrieme sa len, aké to majú chodby, dobre? Teraz tento sa iba pozrieme, aké majú chodby. Poď. Je naspäť. Super. Teraz tlačíme dvojku. Ako chceš, môžeme aj dvojku. Keď sa chceš pozrieť. Teraz tlačíme dvojku. Dve sa zavreli samé, dobre. Ukáž tričko, aké máš. Just a boy who loves elevators. Tak sme tak tematicky išli na to. A teraz chceš pešo? Áno. Dobre, poď. Rejší spôsob. Taký veľký výťah. To by bol taký pekný výťah. Keby to dali pôvodne aj nakýtať s peknými dverami, krajšími, tak by mal lepšie tlačítka a aj tu displej. Ale nevadí. Je to už takto, ako je. Až takto sme sa prešli po schodoch. A sme dolu. Pozri na tento malý schodík. Tak, posledný pohľad na výťah. A odchádzame.